Dobrý deň a vítajte v Hongkongu s magazínom Touch IT. Tentoraz sa pozrieme na našu cestu, ktorú sme realizovali so spoločnosťou Huawei. Ako vidíte, Hongkong nemá toho veľa spoločné so samotnou Čínou. Je to samostatná administratívna oblasť. Platia tu samostatné peniaze a jazdí sa rovnako tak, ako vo Veľkej Británii. Toto je pohľad z hory Peak. Na celý Hongkong vidíme najvyššiu budovu, to je Medzinárodné komerčné centrum so 118 poschodiami, hneď vedľa Medzinárodné finančné centrum ako druhá najvyššia budova v Hongkongu. Toto je zasa záber na druhú stranu, to znamená vidíme ostrov Lantau a celkom v diale by mal byť aj pôvodná portugalská provincia Macau. Reštaurácie na hore Peak Tower sú európske, dá sa vybrať zo všetkých medzinárodných kuchyň. No a celá tá veža je mimoriadne moderná, vidíte, že je to prepracované do posledného detailu. Je to také obľúbené turistické centrum nie len samotných Hongkongčanov, ale všetkých ľudí, ktorí prídu do tohto zaujímavého štátu na návštevu. Dá sa sa dostať takým vláčikom, toto vidíme historickú električku, dnes už je oveľa modernejšia. No a toto sú už zábery z lodi, ktorá ide medzi Hongkongom a ostrovom Kowloon a vidíte, že je to naozaj po stránke prírodných krás, veľmi pekná oblasť a je to samozrejme aj plná biznisu a obchodu. Toto je Hongkong.